výpravu. To je jaké super. Ľudia, vítam vás z nového videa a dnešnom videu budeme hrať Minecraft. Áno, Minecraft. A tentokrát budeme hrať na Xboxe a nie na mobile. Dáme, že áno, hardcore. Ľudia, dáme si hardcore. Nie, hardcore si nedáme. To muselo by tu byť aspoň 10 lajkov, aby som spravil hardcore sériu. 10 lajkov. Ale to pochybujem, že dáte, lebo dáte ani nie 5, čiže keď dáte 10 lajkov, bude hardcore séria. Dobre, no sme hre. A tam čo je? Chápeš to? No nepochopíš. To je jablko, nice. Máme aj postiel. Mohli by sme tu doslova aj bývať, ale neviem. Nevieš, rozšiel mi. Ale takto by nikto nešiel. A je tu. Nie je tu miestnosť, tak ja si aspoň koberce zoberiem. Ja to si to poberieme, to tu je. Čiže nie, toto je zvyby. Nie, rozšiel ne. Máme postielku, máme crafting. Akože docela nice. Máme redstone torčku a máme toto. Ideme na to. Jaký dom ja urobím, spravíme si dom na strome. Bude to docela. Tak, sláva 7 driev, 28, toľko tak. Ja som si vykraftil, na čo crafting? Ja mám 2, no. Takže vyskúšame si. Tak, máme toto. Vyťažíme si kamene a spravíme si kamenné nástroje. To niekde fakt není akože ona, aspoň vesnica keby tu bola. Ľudia, striham to video a vesnica, čo som ja Čech? Máme. Ešte vyplýtvame si to. To si spravíme. To všade je zastežené. Máme loďku. Huja tata. No dobrodružnú výpravu. To je skvelé. Čo je? To je jaké super. Pozor. No, tak nič. Poď. Ideme. Tak dúfam, že tam bude konečne pevnina. Ľudia, čo som našiel? Ľudia, tu je toto. Ocean Moment, tak nejako sa to volá. Sorry ľudia, to neviem vyslovať. Ja som zvedavý, koľko ich ešte nájdeš. Neviem moc dobre po anglicky, aj keď som na 2. stupni. Pevnina! Pevnina ľudia. Sice huboval, je tam, máme pevninu. To je iba taký malý ostrov, ja nechcem na takom ostrove byť. To je taký malý ostrov, takto nejdeme. Takto ideme preč. Delfíne som počul. Čo tu hráš? Dá si strašne dobre vesnička. Ticho, autori, ticho. Ja tak asi ukončím video, však to na nič neviem nájsť. Ja aspoň keby volačo. A nebojte sa ľudia, nezabudol som na vás v Rocket League. Nebojte sa. Vidieť ďalšie video zanedlho. Neviem za kedy, ale zanedlho. To sa tak zle. A druhý! Ja som našiel druhý Ocean Moment. Neviem, jak sa to volá. Ale druhý som našiel ľudia. What the fuck? Ale jaj. Tí chotorici, mám ani fetiči, jak sa to volá. Nemôžem teraz 2 hodiny nič robiť.
som si myslel, že 4. Chápeš? Proste pochopíš. No. Sme tu. Nie. Tak. Dobre. A to farbujem tak pomaly každý deň. Ježiš, to sa bude ťažiť, že 2 hodiny, hlina. OK, a to sa je grafí, super. My to dobre. Ja som spravil taký domeček. Ja to urobím nejakej takejto hube. Takým vyťažím. Ľudia, už to bude zničené. Yes, je to tam. Dobre. Aha. Ako takto. Hej, tak asi takto spravím teda. Tak. Dobre. No a čo mi vystane na rebríky? Ukáž. Mám 3 rebríky, to bude stačiť, že? Ty kokso, ja som to zle urobil. Aj keď... No. Bude to. Ja to ničím týmto. A už mi to klesá. Mám, ničil som. Homo. Tak, ja si to teda poničím. Kúkaj, a toto bude moja taká väža. Taká, že... Si kokso. Na to lúka. Tato. Nádherne, čiže tu si dáme postiel, sem si dáme crafting, sem si dáme pec, aj keď tam nám asi bude kničo trochu. A teraz by som potreboval získať drevo, ale tu si dáme do ďalšieho diela. V tomto dieli sme, pekne dám úplne. Ešte tu máme jeden crafting, dáme si tam aj ten. A my jeden si dáme dole, toto sa zabarikadujeme. A ešte, neurobíme to už bohužiaľ, tak takto. A ľudia, ja sa s vami už budem lúčiť. Ľudia, ja sa s vami už budem lúčiť a keď sa vám video páčilo, tak dajte like, odber, aj keď ste dali odber, tak dajte aj zvonček, aby vám ďalšie video neuniklo. A zatiaľ sa majte ľudia. Čau.